Ďakujem, pán poslanec Šlosár. Ďakujem za slovo. Pani Nicholsonová, vy ako podpredsedníčka Národnej rady by ste mali vedieť, že úchylka zostane úchylkou bez ohľadu na to, čo si o tom vy, liberáli, myslíte a bez ohľadu na to, čo vy, liberáli, hovoríte. Pretože dôležité je to, čo hovorí Boh a to, čo hovorí zdravý rozum. A preto by som sa vás chcel aj spýtať, či to, že dnes bojujete za práva homosexuálov, znamená, že zajtra budete bojovať za práva iných sexuálnych úchylov, napríklad pedofilov, tak ako to robia liberáli v Holandsku, pretože presne k tomu dnes politika vašej strany smeruje. A pán poslanec Šlosár, vy ste taký bombónik na záver. Viete, vy sa odvolávate na Boha a na zdravý rozum. Tak ja dúfam, že toho Boha pri sebe máte, toho spochybňovať ako neidem, ale ten zdravý rozum si dovolím spochybniť. Ďakujem. Okrem platov prekáža Lucii Nicholsonovej aj počet bruselských úradníkov, ktoré úrady či pozície treba podľa nej zrušiť. Tam je kvantum úradov s kvantom euroúradníkov, takže neviem vám teraz povedať nič konkrétnejšie k tomu. Tak keď neviete, ako môžete vedieť, že ich tam priveľa. Ale tak to vie každý, že ich tam priveľa. Čiže ktorých treba zrušiť? Ja by som skúsil Pani Nicholsonovej odpovedať. Ale ja vy som sa pýtate, a my odpovedáme, odpovedáme. vedela. Keď sa z 3 sídiel stane jedno,